by bola kladka do piči. Ale čo ten strom to deje, ty gurky? Aj. Strom je v čudu. Ochranári už sú za rohom do piči. Ja som nad tým rozmýšľal, ale rozumiem ma práve tom slabák tam, keď je veľká jama, takto to zapichnúť, tak už nevyťahnem to z tej strany. Keď bola tam kladka na strome. A že ten strom to deje, skúcha sa piči. To nevydrží. Možno hej do piči, keby ťahal dopredu. Treba zistiť, aké tam Alebo tá potom, voda. vieš ako? Normálne počkaj, keď je dosť veľké lana, oheň ten strom a takto mu tam ťahá, to je špaku. A keby si to obišiel dokola a došiel z opačnej strany? Ale práve, že keď je tam taký zraz, že on sa zapichne, tak ho nevyťahne von. Možno áno. Práve toho som sa bál, že tam je ten oný a je to tam. A záleží tam ešte oný. A to bude sranda dneska. Tam ho treba ujazdať do toho stroma. Chlapci, mal som zvedať kúpečko, by som vám ukázal, jak sa jazdí cez vodu. No ale tu nemáš moc kde gurt, ako aby sa posunul do tej strany. Ja to spíš až svoj gurtný. A kolesa nechcú hneď dopredu tak vytočené? Ne, to nepomôže. Niekto sedí v aute? Jumbo je tam. Ty ho tam potrebuješ potiahnuť, lebo tam išiel na ten kopec na toho Kedy sme nedotiahne to až potiaľ. Daj to na noci, si mám tu zvolné, balové večky. Alebo to modré, stačí to modré odpojiť. No, to červené odpojte. Ja to červené tu vidím. Rúkomáre. Však sú, neštípaj hovado. Koľko je tam vody, Jumbo? Také málo. Ideš si zaplávať? Počúvaj, jedný sa to odtoval, ešte s tým stromom, na tým vačkrát gurtný. Ty koko. Fúha. To už dotiahne, Jaro, pusti sa, ja ho mám tu. Ale som umývať nemusí, bude ma vyplachnuté. Na druhej strane je tiež aj... Kurva. Pičný chodnočník. Není tam hák? Je, ale A keď to čisté červenové... Tomino, tu nejde kus tej starej gurtne červené. Vieš, ten odtrhnutý. Tu je. Aj ho. Teraz bude dobrá páka, ozaj. Aj do tej strany, do ktorej máš. ja, že to je rozho tu